Ďakujem Davidovi za pekné privítanie aj vám všetkým. Môžeme asi začať. Takže ja som sa zvolila taký priebeh prezentácie a takého prierezu od úplne prvých vecí, ktoré som robila z ilustrácie až po to, čo robím teraz. A taká väčšia polovica tej prezentácie súvisí so spoluprácami, zákazkami a vlastne úplne mimoškolskými vecami. Až v tej druhej časti uvidíte niečo, čomu sa venujem teraz. A ako David spomenul, tak som bakalára študovala v Bratislave na Vysokej škole výtvarných umení na katedre grafika a iné médiá. Pre kontext, tam to funguje tak, že v prváku ste na prípravnom kurze a až od druhého ročníka si vyberáte ateliér. Takže to, čo vidíte teraz, je prvá vec, ktorú som spravila myslím, že to bol rok 2020 a pred druhým ročníkom, teda predtým, než som nastúpila do ateliéru ilustrácie a vybrala som to hlavne pretože som to vystavovala na Lustri, tu v Prahe, čo bolo pre mňa takým milníkom, lebo to bola prvá výstava, kde som mala niečo vystavené a bol to prvý open call, na ktorý som reagovala. A vlastne ma to tak veľmi podporilo, že OK, asi má zmysel hlasiť sa na open cally a skúšať všetko, čo koho napadne. Tak to je také podporné pre tých, ktorí sa hanbia alebo štítia niekam sa hlásiť. No a v tom istom období som teda taká ovplyvnená tým, že OK, asi má zmysel skúšať nové veci. Tak som spravila svoje prvé aj posledné animované video, čo je tento lyrics animovaný videoklip pre mojich kamošov z kapely Unstrung Harp. Opäť som to prihlásila na Open Call a bolo to nominované na Fest Anči, čo je festival animovanej tvorby v Žiline, kde to bolo v súťažnej sekcii animovaných videoklipov, ale potom som už neanimovala teda. OK. A potom prišiel tak nejak obdobie, kedy som proste mala nejak prácu. Dostala som zákazky a oslovili ma galerní pedagogičky zo Šaumarovho mlynu, čo je vlastne starý potočný mlyn v meste Pezinok a je to pracovisko, ktoré patrí pod Slovenskú národnú galériu. A oni sa rozhodli v rámci nejakého edukačného systému vymyslieť pomôcku pre decka, aby pochopili, ako funguje ten potočný systém mlynu, čo bolo nakoniec projekt, ktorý som robila asi 2 roky s nejakými predstavkami. Tu nám môžete vidieť nejakých pár ilustrácií z toho Pexesa. Spolupracovala som na tom s grafickou dizajnérkou Ivanou Palečkovou a tam sa vlastne otvorila taká tá brána tých spoluprác s grafickými dizajnérmi a také nejaké to prepojenie. Samozrejme, všetky tie práce už sú staršie a prešli sa veľmi silnou kritickou sebareflexiou, ale proste je to projekt, ktorý nejakým spôsobom fungoval so mnou nejaký čas aj v podobe takýchto diagramov a znamená to, že asi vám viem povedať 2 systémy z 2 rôznych období, ako sa vyrába múka. A to je tá asi zábavná časť na všetkých týchto veciach, že sa vie pri tom človek strašne veľa naučiť aj o úplne random tém, ktoré by ho nikdy nenapadli, že sa k ním nejakým spôsobom dostane. No a k tým spoluprácam, tak ja som spolupracovala na viacerých veciach s dizajnérkou Ester Mládenkovou. Z tých všetkých spoluprác som vybrala túto, pretože mi je taká asi najbližšia. Z Ester nás okrem dlhých niekoľko rokov spoločného kamarátstva, spolužiactva a spolubývania spájajú teda aj tieto zábavky. Toto bol pre festival literárnej mapy, ktorý sa konal v Cantani v Taliansku. A neviem, rada to celkom uvádzam ako takú ukážku, ako to vyzerá v reále, keď sa to spojí, aj keď je to teda veľmi jednoduchý vizuál. No a mimo týchto vecí, tak s mojimi kamarátkami z ateliéru ilustrácie ešte z VŠVU, tu môžete vidieť ja, Baška Lovišková, Nina Bialová a Namiko Uchnárová, tak tvoríme také voľné zoskupenie Muškát, ktoré vzniklo tak niečo vyše pred rokom a vyrábame ziny. Vlastne nič z toho nemáme a robíme to vo voľnom čase, pretože sme mali takú nejakú potrebu robiť niečo v nejakom tíme a proste niečo, čo nás takto bude zabávať
a nejaká taká aktívna prokrastinácia, to môžem asi nazvať. A toto sú zatiaľ ziny, ktoré sme spravili, je ich 8 a za každým sú to maximálne random témy. Častokrát proste slova, ktoré nás v tom momente napadli. Sú to vždy, je to taký ten jednoduchý formát A3-kového zinu, ktorý má 3 dvojstrany a z opačnej strany plagát. Je to tlačené všetko na sieťotlači a je to taká zábava, takže ak máte proste nejakých kamošov, s ktorými vás bavia veci a nemusíte mať toho výtvarne až tak spoločné, ale je to zábavné naučiť sa nejakým spôsobom komunikovať s ostatnými a vedieť sa dohodnúť a dodržiavať deadliny a to je ináč veľmi dôležitý moment spolupráce. No a okrem takých tých spolupracujúcich projektov robím ziny aj sama. To je vlastne vec, ktorú robím asi najviac v tej nejakej mojej, nazvime to, praxi. Toto sú iba také nejaké útržky zo zínu Betón, ktorý sú proste len kresby nejakých betónových základov a nejakých betónových reálí z mestského priestoru. A ešte k tým spoluprácam, tak to, čo teraz vidíte, je Stará tržnica. Tí, ktorí boli niekedy v Bratislave, tak to pravdepodobne tento priestor poznáte. Je to také proste taký hipsterský hud v Bratislave, kde sa konajú všelijaké trhy, podujatia, design veci a tak. A taktiež sa tam raz do mesiaca koná Street Food Festival alebo Street Food Park, pre ktorý som mala možnosť spraviť pár ilustrácií. Je to tiež so spoluprácou s dizajnermi zo štúdia Milk. No a dôvod, prečo to ukazujem, sú to síce veci, ktorými sa bežne až tak akoby neprezentujem, skôr radšej ukazujem tie veci z tej mojej voľnej tvorby. Ale toto je taký ten fajn príklad toho, že aj takéto nejaké drobné veci, za čo proste máte trochu kešu a vie to možno sa pretaviť do niečoho s väčším dosahom. A tak aj po týchto spoluprácach vzniklo to, že ma prizvali k spolupráci Nevyhorený, čo ak poznáte je podcast od Forbes Slovensko, ktorý je zameraný na mentálne zdravie a také teda návraty k sebe. A oni sa rozhodli vytvoriť aj takú nejakú pomalšiu formu, než je podcast a vymysleli si takýto bubzín. Zatiaľ vyšiel jeden. Vyšiel aj v českom preklade a okrem pár ilustrácií vo vnútri, myslím, že sa jedna dostala aj na obálku. Hej. A k tým časopisom, tak nerobím vôbec vlastne veci pre detské časopisy, čo som si uvedomila až keď som zostavovala túto prezentáciu a hrávala som sa vo všetkých svojich spoluprácach. A toto je asi taká výnimka, čo bola dvojstránka pre detský časopis Bublina. No a teraz tá vec, ktorú mám asi najradšej momentálne, tak je kreslenie komiksov a či už krátkych alebo dlhých, to je v zásade úplne jedno. A mala som tú radosť teda, že som robila pár komiksov pre časopis Vlna, v podstate čo je časopis o súčasnom umení a vždy je na nejakú tému, ale vždy na začiatku je pár stranová komiksová príloha, ktorá sa týka tej témy časopisu. Toto bol prvý, ktorý som pre nich robila na tému šport. Toto bola prvá stránka, ten komiks mal 4. Toto bol druhý komiks na tému Senemák. A teda všetky tie 4 strany. A čo je vlastne najlepšie na tejto spolupráce, že je to proste taká tá dream spolupráca, kedy tam môžete robiť úplne hocičo a prejde vám to. A vlastne nejde ani... Vlastne hocičo by som tam spravila, tak by to asi bolo OK. Jediná podmienka je to dodať správny termín a spraviť to čierno-bielu. A... Ďakujem. No a toto je z 3. komiksu zatiaľ, ktorý bol zatiaľ najdlhší, ten mal 8 strán na tému leto, vznikol teraz v lete. A to sú proste také tie zákazočky, ktoré by som kľudne zvládla robiť asi po zvyšok života momentálne. No a teraz trošku odbočím od tých spoluprác. Ako som už spomínala, že v ateliéri ilustrácie sa na VŠVU človek objaví až od 2. ročníka. Tak mne to samozrejme zhatila, tak ako mnohým všetkým, korona do veľkej miery a zistila som tak nejak, že v tom ateliéri vlastne nie som úplne spokojná. A tak som sa v rámci 3. ročníka rozhodla ísť na stáž do laboratória ilustrácií
čo je taký nejaký priestor, ktorý funguje na tej katedre a môžu tam ísť ľudia na semester na 2, v podstate z hociakej inej katedry a vedie to Tomáš Klepoch, čo možno niektorí poznáte, nie je proste takú celkom výraznou postavičkou. A prvý semester, čo som tam bola, som spravila túto atrapu na tarotové karty na veľkú arkánu, ktorú som nazvala Hyper a je to tiež teda tlačená sieťotlačí a vymyslela som si proste iba veľmi nejakú jednoduchú ikonografiu, ktorú som komponovala do nejakých takýchto mini ilustrácií, ktoré sú samozrejme strašne klišé a je to naschvál preexponované do nejakej takého vtipu vizuálneho. A sú to teda karty, ktoré vám ukáže veštec len bez dosť dobrých správ a vznikol k tomu aj tento sieťotlačový plagát. No a ja som v tom laboratóriu ostala ešte ďalší semester, pretože sa mi tam teda páčilo a ten ďalší semester som z časti pracovala na autorskej knihe Jano 3D, čo je krátka 5-stranová na sieťotlačí tlačená knižka, kde ma vlastne bavil dosť ten proces, ale k tomu sa ešte vrátim a je to inšpirované môjim bratom Janom. A je to teda veľmi tichý obrazový príbeh o nejakej jeho túžbe úplne preniknúť do digitálneho sveta. Je to skôr také vlastne poetické. No a k tomu procesu, ako ste si možno všimli, tak som tú sieťotlač spomenula už pomerne veľakrát. A to preto, lebo ju mám asi najradšej, teda z tých všetkých grafických techník a práve pri tom Janovi 3D, ktorý je aj tam, tom UV lampou, som sa o tej sieťotlači naučila asi najviac, ako som len mohla. A to je, čo sa týka úplne komplet celého procesu, od nasvedcovania, dĺžky nasvedcovania, hrúbky, emulzie a všetko. A pri tom procese som si uvedomila, že ma vlastne veľmi baví taká tá fyzická práca okolo tohto všetkého. A k tomu sa viaže vlastne taká druhá časť, ktorej sa venujem okrem takých tých kreslených ilustrácií a to je napríklad veľkoformátový drevorez. A tu môžete vidieť úplne prvý veľkoformátový, ktorý som spravila a bolo to tiež v rámci stáže v laboratóriu. Keďže Tomáš Klepoch, ktorý lab vedie, sa veľkoformátovému drevoritu venuje, tak som mala vlastne tú možnosť sa od neho naučiť čo najviac, čo sa tohto týka. A mám rada to, že naozaj musíte mať sílu, potrebujete občas pomôcť na manipuláciu s tým drevom a je to úplne iné nejaké mentálne nastavenie ako to kreslenie nad ceruzkou na papier a preto je taká kontrastná technika vlastne. A tu môžete vidieť naľavo úplne prvý drevorez, ktorý som spravila a napravo posledný v rovnakom formáte, ktorý vznikol na konci leta. A niektoré sú proste ručne tlačené, niektoré sú normálne na lise. A medzi tým vzniklo tých drevorezov veľa, ja som sa rozhodla ukázať vám len tieto dva. A to je ešte niečo z procesu, konkrétne z workshopu tu na Umprum a tam sa začal vlastne téma Umprum. Bolo to tiež v rámci laboratóriu ilustrácie, boli sme na takom proste týždňovom workshope na MIKu s ateliérom ilustrácie Juraja Horváta a kde sme proste mali spraviť dvojfarebný drevorez do trošku iného materiálu, toto bolo do preglejky s offsetovými farbami a vždy išlo o pracovanie s nejakými inými nástrojmi ako píla, alebo flexa, alebo ponorná fréza a tak ďalej. A okrem toho celkom vystavujem, čo je pre mňa stále pomerne prekvapivé, ale toto je napríklad záber zo výstavy Splavy vo Frýdku Místku, ktorá sa skončila pred mesiacom. Áno, a toto je moja bakalárska práca, 77 topolov, čo je 50-stranový komiks, ktorý vyplýva z nejakých... Je to pomerne humorný, surrealistický komiks, ktorý vychádza z mojej pravdepodobne spomienky z detstva s mojimi dvoma bratmi, kedy sme proste vyrastali niekde na poli a museli sme pomáhať našej rodine pri žatve alebo pri zbere zemiakov. A nám sa nechcelo, takže sme utekli do pola, kde sme objavili nejaké geometrické záhadné tvary
čo sme si ako decka vyložili samozrejme konšpiračne. A tak vznikli rôzne teórie, ktoré rozoberá práve tento komiks. A technicky sú to všetko proste obrázky nakreslené ceruskou a monotypiou. Pre rýchle vysvetlenie monotypia je grafická technika, kedy si naleskli povrch nabálate offsetovú alebo olejovú farbu, na to dáte čistý papier a na to papier s vašou kresbou, ktorú po obtiahnutí pretransformujete na ten papier pod tým a má väčšinou efekt takého niečoho rozpitého alebo zašpineného. A to všetko som potom skenovala, spájala v kompe a napokon to bolo reprodukované na Rise v štúdiu Risko v Trnave. A mám tú knižku vlastne celkom rada, lebo je to všetko autorské v podstate. Nespolupracovala som na nej s nikým, čo je taký paradox vzhľadom k tomu, čomu som sa venovala dovtedy. A je to zároveň vec, ktorou som ukončila štúdium na VŠVU, pretože som sa medzičasom po tom workshope hlavne rozhodla prihlásiť sa na UNPROM na magistre, kde som teda teraz v 5. ročníku, respektíve v 1. na magistre. A veľa ľudí sa ma vlastne pýta dosť, že prečo som odišla z Bratislavy. Teda respektíve sa ma to spýtal asi každý, s kým som sa o tom bavila, odkedy žijem tu. A odpoveď je, že to asi chcelo skrátka zmenu, že po tých 4 rokoch štúdia jedného odboru, navyše tak špecifického ako ilustrácie, pomerne dosť podľa mňa a minimálne to chcelo zmenu. No na čom robím teraz, tak momentálne si tak pomaly kreslím taký sci-fi komiks na tému sťahovanie na inú planétu a toto sú zatiaľ také ukážky, rezieb. A okrem toho je dosť možné, že ma vidíte alebo uvidíte, alebo ste ma už videli ako v metre alebo vo vlaku kreslím spolucestujúcich. A to je zároveň všetko. Ak máte nejaké otázky.